Ja som Saša Ja som Ema. a toto je naša druhá časť pokusu o misiu. V podstate je to druhá časť 13. časti. Hej. Iba, že ako 14. epizóda. Ale môžeme si to vydali jeden deň? Môžeme. No jo. Aha, tady to som nechcela ísť. Bože, Connor, ty si niekedy fakt trlo. Normálne sme z toho až zdeptané. Jak sa nám nedarí, ale... Verím, že nakoniec sa nám to podarí. Skúsi tak, ako sme šli minule, že od... Nie, tam sa nemám kde skovať. A však tam zhora si ho... Nie, ja som ho tedy strelila, ale sa otočila, videl ma. A tento sa navyše furt hýbe. Takže ja sa tam priplávam, tam, kde mi ma nevidel, a potom, keď sa otočí, tak ho picnem rýchlo zhora. Rýchlo a čisto. A nenápadne. Rýchlo, čisto a nenápadne. Čistý asasín. No. Ako on tam kam ide? Za roh. Aha. Musím povedať, že čokoláda je výborná na nervy. Najlepšie, čo ľudia vymysleli. Občas. Po Assassin's Creed. Asi tak nejaké. Jo. To sa podarilo. Kde máš pištolku? Tu máš pištolku. A nie, mŕtvolku. Pištolku. Ezio by ťa nepochválil. Nie, Ezio by sa to vôbec nepáčilo. Že Ezio by ťa nepochválil, že tak háčeš telá. Headshot. Myslím, že stačí za roh. Otázka je, že či sa odtiaľ vy toto, alebo či ho budem musieť zastreliť z diaľky. Lebo by si musela prebiť. To sa mi práve nechce. Vzhľadom na našu predošlú skúsenosť, lukom nedostrelíme rozhodne. Lukom nedostrelíme a navyše ho to aj tak iba zraní. Že keby sme aj Ale odtiaľ to tiež trafili. nedostrelím vlastne. Nemám ho na dosah. Aj keby som mala nabité, tak mi je to patné ako mŕtvemu zemník. No podľa mňa No si nič. moc blízko. Ako môžete vidieť, ale... Man Kým ho god. ja nedostrelím, tak on mňa tiež nevidí. Nabiť takú zbraň, to... Oni nič nepočuli, hej? No to sme dosť ďaleko. A potom to sa strelá prakticky furt. Dobre, takže. Kade sa dáš pohľad nahor? Myslím, že tu na niekde je Tudy taká... to bolo, no. Tu niekde. Niekde to nak. Aha, áno, tu nás sme šli takto hore. A tu na tej stene niekde to bolo. Ten šlúter musíš obísť. Hej, no pozriem, že či tam náhodou nie sú tí ksichti, čo by nám mohli spadať. No, tí ksichti sú strašní úplne. Ksichti tam furt zavadzajú. Chcela som ich nezabíjať, ale mám taký dojem, že majú smolu. Proste ma to už nebaví. Furt len čakať, kým sa niekto z nich hráči otočiť a zaliesť. Okay. Tak sú dva typy stealthu. Je tu stealth Batman a potom je tu stealth Assassin, no. How? By signing our lines over to you? Then we'll be able
one and your debt forever. Sir William may have a point. What hope have we against their black powder and iron? The spirits will guide us. To teraz sa rozprávajú dosť. No vidím. Here? Yes. This is a mistake. We should sign. Nie sú tí dvaja. Normálne by som mala chuť tam proste nabehnúť a všetkých ich do rodu prefackať. Hej, proste také milé dievča je z teba. Milé dievča, ktorého trpezlivosť vyčerpali teda mladší súrodenci. Na to treba brať ohľad, hej. Ja aj kam lezeš, Connor, tam som nechcela ísť. Dobre. Milé dievča, ktoré vyrastlo na hrách typu Lara Croft a Prince of Perzie. No, a že vraj tie videohry nerobia niečo s našou mládežou. Ako niečo určite robia, hej, ale treba mať na to aj vlohy. Neviem, mňa nikdy ako moc nebavili nejaké také dievčenské hry. No a teraz dojsť na to teda, že ako ich tam... Len tam tých dvoch si to picnúť. Zo stromu. Tu nám možno takto nejako hore a... Tam z hora na nich skočiť. Taká ruka tam trčí s kapuciou. Že hore sú ďalšie. Možno keby si tam potom to vylizla tu. Potom to vylizla len sem hore a odtiaľ na nich skočila, keď pôjdu popod teba. Len sú teda príliš blízko a točia sa hneď na tú stranu, takže sa tam obávam, že ma zbadajú. Musela by si ísť poza nich. Ja si myslím, že ako náhle proste budeš dosť vysoko, tak oni sa už hore pozrieť nebudú. Alebo tak. Aj keď myslím, že to je ten Zase strom. tam, kde sme to minule pokašľali. Áno. Dobre, myslím, že... Nevadí. Neviem, či by si tam doskočila. Asi nie. Myslíš na vrchol tohto stromu? No, od tu. Tam doskočím len, potom čo tam. No, skočiť na tých dvoch. No dobre, vyskúšam to tak. Počkaj, ale sú teraz obidvaja. To bolo jaké Čo iné. za to? A máme A teraz... challenge jeden. Ale hej, tých challengeov je tam milión. To sú Ale také len na splnený. získanie akože úplne 100% Synchronizácia. 100% bodov úplne všade vo všetkom. To nám nedoskočím. To by som Tam sa sa mohla dá- pošplhať A trošku. tu sa dá tiež, hej. Hen tí dvaja dolu nás už neuvidia. Ty nás už neuvidí, ale problém Tí už neuvidia nikoho. Tu nás zase niekto nie. Doľava trochu asi. Asi za tou skalou. Sakra! Aha, Vidíš tam? to boli tí dvaja červení, no. Au. To je síce au, ale to prežijeme. Ako ja viem, že za to sú platení, ale musia sa všade motať. No jo. Nič, ja ich proste musím ísť hentam tých vymlátiť, pretože
problém je v tom, že sa potrebujem dostať z tej strany ku tomu baráku. Taký je proste fakt. Ale... Tak zatiaľ nás aspoň nezbadali, hej. Ako trvá nám to už... Koľko? 15 minút? 15. Sme aspoň krytí 10-15 terénom. minút. A tam sú dvaja plus ďalší dvaja. Teda by sme jedno z nich mohli dať. Neodporúčam. Ďalší traja si nás možno všimnú. Dvoch naraz možno takto, hej. Dajú sa dvoch, však sa dajú dvoch. Jo, Dajú sa no. dvoch. Myslela som naraz, ale aj tak sa dá. Tu na ktorák si nerobí double assassination, ale mi to Iba robí takto R. dve. Počkaj, sú tu niekde nejaké kríčky poblíž? Tam. Skrývacie, tieto sú skrývacie? Sú, dobre. Ešte. Pekne s klíčkou môžeme strieľať. Toto môžeme vyskúšať. Ten z toho bude... No nie som si istá. Ty brďo. Tak To toto bolo nevyšlo. To bolo čo? No to ťa detekovali na základe tvojej akcie. Čo som si nepamätala. To budú mať poslucháči radosť. Poslucháči, diváci. Neviem, čo povedať. Mhm. To je také sakra... Už sme boli tak blízko. Somarina. Toto sa jednoducho nemôže diať. Jak furt sa tam čudujem, že ak sa nás nikdy nevšimnú, keď strelíme, tak bodaj by si nevšimol, keď stal vedľa neho, hej, ale... Aj tak. No, teraz kde sme? Tu sme. Tak. Pretože odtiaľto tam potrebujem prísť totiž. Myslím, že kde som ešte mohla ísť, aby som ho picla. A vám mi to vychádza, že nikde. Pretože teraz tam bude totiž časový rámec. A že Dobre. keď to nestihneme... Takže na to. Peace. Myslím, že toto Yes. bude dôležitejšie. Have I not always been an advocate? Have I not always sought to protect you from harm? If you wish to protect us, then give us arms, muskets and horses that we might defend ourselves. War is not the answer. We remember, Stanwix. We remember you moved the borders. Even today your men dig up the land, showing no regard for those who live upon it. Your words are honeyed but false. We are not here to negotiate, nor to sell. We are here to tell you and yours to leave these lands. So be it. I offered you an olive branch, and you knocked it from my hand. Perhaps you'll respond better to the sword. Are you threatening us? Yes. Oh no. What have you done? Ensured an end to your schemes. You sought to claim these lands for the Templars. Aye, that we might protect them. Do you think that good King George lies awake at night, hoping that no harm comes to his native subjects?
are that the people of the city care one whit about them? Oh, sure. The colonists are happy to trade when they need food or shelter, or a bit of extra padding for their armies. But when the walls of the city constrict, when there's crops that need soil, when there's no more enemy to fight, we'll see how kind the people are then. The colonists have no quarrel with the Iroquois. Not yet, but they will. 'Tis the way of the world. In time, they'll turn. I could have stopped it. I could have saved you all. You speak of salvation, but you were killing them. Aye, because they would not listen. And so, it seems, neither will you. Myslím, že predstava Templárov o ochrane ľudí je asi taká, ako keď si predstavíme, že ochraňujú prírodu tým, že ju oplotíme a budeme to kompletne regulovať my. To je môj najväčší problém s týmito Templármi, že... Ako, parky sú fajn, že je v mestách trochu zelene, ale ani zďaleka nie sú také pôsobivé ako divoký les. No presne. Fajn, teraz máme urobiť veľký taký ten skok, najlepšie do vody. Nie, že najlepšie do vody, ale jednoznačne do vody, takže ideme hopnúť do vodičky, hops. A sme tam. Takže. Máme 2 z 2 3. z 3, no. Čo sa dá robiť, taký je život. Trochu sklamaná, no ale... 26 minút. No nič, povedal by som, že robíme nejaký homestead, Poďme na homestead. Akurát pekne to tam... Nie som si úplne tými 26 minútami istá, mám pocit, že som tie stopky zapla trochu skôr. Uvidíme. Každopádne homestead to istí. Homestead to istí. Ale mrzí ma to. And with him, Naštve. the Templar plot to steal the land of my people. But in ending this threat, I have revealed another. On his body was a letter addressed to John Pitcairn containing orders to root out and destroy Patriot weapons and supplies. Should he succeed in this, the colonists will be unable to maintain their resistance, and the Templars will surely take control. So long as Pitcairn lives, the danger remains. I need to find him. He needs to die. I thought it might bring clarity or instill a sense of accomplishment, but all I feel is regret. Hold fast to that. Such sacrifices must never come lightly. I had to do it. Not only for my people, but for all the others Johnson would have harmed. It's a start. But to truly be free of Templar influence, all of them must be dealt with in turn. Even your father. I know. You speak the words, but do you believe them? Seems we've company. Hate them, Grandmaster. What is it? Vyšiel sa A chlapec. request for aid from Paul Revere. Seems the Redcoats are up to something in Boston. Guess you made an impression on the Sons of Liberty. They mistake me for one of their own. Please tell Mr. Revere he has my sympathies, but I cannot help at present. You might wish to reconsider. John Pitcairn is mentioned by name. Where am I to go? Mr. Revere's house in Boston. If you'd like, I can... Vyzerá, že proste... Connor tvrdí, že máme ísť do ďalšej akcie. Connor tvrdí, že máme ísť do ďalšej akcie, ale Toto je nezaškodí sa nevýhoda tohto obzrieť. dielu, že naozaj ťa tlačí do toho, aby si išiel do tej story mission. Ale myslím, že keď si pozrieme, či tu niekde nie je nejaká tá No pozri sa, homestead. homestead misia tu je hneď v baráku. Super. Takže je. Dobre, takže nenecháme sa tlačiť. Ale to som chcela povedať vlastne, že na tejto hre sa mi páči, že Connor môže byť naivný, môže byť proste... Povedal by som... Ja by som ho nazvala jednoduchým. On proste je stále presvedčený o tom, že svet by mohol fungovať dobrým spôsobom.
A mohol by, keby boli všetci ako on. No, tak nejako. Ale je to jednoduchý človek, ktorý vyrastol proste v takých podmienkach, kde nefungovali žiadne intrigy, nikto nemal nejakú takú potrebu. A fungovali. Fungovali správne. Ale najmä čo je ďalšie, lebo veľmi často ľudia, najmä takí, čo tvrdia, že templári majú pravdu, tak hovoria, že však asasíni tvrdia, že človek má byť slobodný a že sa má slobodne rozhodovať a pritom bez akýchkoľvek, povedala by som, zábran alebo bez otázok plnia príkazy, ktoré dostávajú zhora. A Connor je typickým príkladom, ktorý to nerobí. Hej, proste prvýkrát Johnsona nezabil, pretože si myslel, že to nie je potrebné. Druhýkrát ho zabil, pretože videl, že to potrebné je, ale napriek tomu to ľutoval. To nebol proste stroj na zabíjanie, ktorý proste bolo mu povedané, že toho picni, ale išiel a picol ho. A pokiaľ viem, tak touto problematikou celej tej rozporúplnosti rádu, tak tým sa zaoberal už Altair. Ako veľmajster. Hej, tiež veľmi proste nie je... Že proste hlásajú slobodu, ale zároveň vyžadujú poslušnosť, hej? Hej. Ale na druhej strane fakt je ten, že sloboda nemôže byť anarchia. To sme videli v Pirátoch, že proste keď je človek slobodný a napokon v AC4 to Edward povedal jasne, že proste je to síce sloboda, ale s tým, že človek je zodpovedný za svoje činy a je to síce možné všetko, ale treba si uvedomiť, aké to bude mať dôsledky. Sloboda je o tom prijať zodpovednosť za svoje činy. A naozaj veľmi pekný taký výrok, že tvoja sloboda končí tam, kde začína sloboda druhého človeka. Tak. Lebo keď si každý robí fakt, čo chce, bez následkov, tak to je anarchia, to nie je sloboda. Takže skúsime tú Homestead misiu. It has occurred to me that the times we live in will be looked upon by future generations with a certain degree of scrutiny, no matter the outcome. With that in mind, I think it valuable to record the goings-on around the homestead. A true log of how people lived during this time of transition. Something to help color the portrait. What do you think? When I find a moment, I will try. Very good. Connor, zabezpeč financovanie celej usadlosti, mláď templárov a pomimo to ešte zaznamenávaj. Čo tu ľudia robia? Takže toto nie je tak misia ako taká, ako skôr dlhodobá misia, ktorá proste prebieha počas toho, čo človek chodí. Ale môžeme si skúsiť jednu vec z toho. A nie je to nejaká ďalšia ešte? Nie, ale môžeme si urobiť jednu časť toho, pretože to nám vlastne, keď vidíš ľudí, ktorí majú nejaké zamestnanie, tak ich pozoruješ pri ich práci a bereš za to nejaké tie budíky. Proste sadneš si, pozeráš a máš za to body, hej? Nemôžeš len tak sedieť, pozerať, musíš ich nájsť a chytiť ich pri tej činnosti, ktorá akurát to má byť. Takže, a hen tam vidím Riam, na mapke už vidno, že kde sa nachádza a práve kvôli tomu sú dôležití. Je žltá, super. Takže teraz si ju zameriame. No. Robí to niečo. Ešte furt je žltá. Na chvíľočku zastav. No, hurá. Takže tým pádom sme zaznamenali, že čo robí? Lovkyňa, presne tak. A teraz myslím, že tu na niekde by to malo byť v logu zaznamenané. Nie. Jo. Encyclopedia of Common Men. Pekná encyklopédia bežných ľudí. Presne tak. Takže to je, myslím... Kde to je? Databáze. Takže databáze sú tu ľudia.
skupiny. Kde to tam je? Ani to není ono. Myslím, že to ľudia asi nebude Dokumenty. Nemyslí vážne. Však som ju chytla. Kanien. Počkej, Kanien je ten kamoš? Je či ľudia? Kmeň. Tak nič. Tak to neviem nájsť. Nevadí, požiadame to inokedy. Každopádne sme ju zaznamenali. A teraz keď sa na ne pozrieš, tak je ešte furt žltá. OK. Myslíš, že keď si pokecame? Vidíš, ale máme. Ešte raz. A teraz keď sa na ne pozrieš, tak je modrá. Ale tak... pretože nerobí činnosť, ktorá nás zaujíma. A už áno. A teraz je zašla žltá, tak sa na to pozrieme. A teraz nám povie, že túto činnosť sme už zaznamenali. Vidíš? Aha. Takže keď ju teraz chceme vidieť zase pri nejakej ďalšej činnosti. A sú 3 rôzne činnosti, pri ktorých ju môžeme nájsť. Dobre. Dá sa s ňou aj pokecať? Vyskúšame. Ona nám určite niečo povie, keď tu budeme. I take care of my tools. Starám sa o svoje náradičko. Ale že akože dialog začať sa nedá, hej? Nie. Keď sa dá začať dialógy, tak sú tam také... Nejaké značky. Značky, hej. Počkaj, či nám dačo iné povie. Zase dačo ide robiť? Či nie? Nie. Ide niekam niečo robiť. Nie, modrá je. No zatiaľ. A finta je v tom, že keď sa okolo nej potlkáš, tak sa väčšinou nezmení tá farba. Keď budeme nasledovať, tak ona proste bude chodiť. Myslíš, že ju máme zachytenú na tom posede? Áno, myslím, že hej, lebo mi to teraz ukážalo, že druhé z 3. Tak áno, ale myslím, že ona kráčala ten prvý. To nebola na posede. Myslím, že bola. Myslíš, že sa to rátalo, keď len kráčala? To, že práve z neho schádzala, myslím, že sa to ešte rátalo, pretože ešte furt bola v tej činnosti. Ako nie som si z toho proistá, takže uvidíme. Nič, každopádne tu teraz nechcem byť tak dlho. Čiže máme ďalšie možnosti. Tu nám máme konverzáciu, toto je vtedy, keď môžeš vytvoriť konverzáciu s niekým. Dobre, bereme koňa. No jo. Zase stealth level koň. Sranda, pretože kone nie sú zrovna stealth zvieratá. No jo, no. Tuším sme na nejakej úplne inej strane, ako sme chceli byť. Ja ten obrázok bol prčo, lebo ten kôň mal ešte takže vykúkaval spoza rohu a mal kapucu, neviem, takú asasničku. S kým si to tam pokecáme, ale mám taký dojem, že s manželkou týchto dvoch. To nemôžeme sledovať Libera? Môžeme ho chvíľu sledovať. Ale je to bežná činnosť. Počkaj, pozrieme sa ešte na Terryho. Taký bežná činnosť. Že nič výnimočné, hej? A tu môžeme naviazať konverzáciu. You must be Connor.
We've been raring to finally meet you. My name's Catherine, and this is Diana. We're the wives of those two blockheads who cut trees. Nice to meet you. We've heard so much of you from the boys. Glad to finally put a face to the name. The pleasure is mine. We were just discussing how nice this bit of territory is, on a river with nobody upstream. I won't lie, Godfrey's letter had me a little worried, but now that we're here and settled, I must say I'm rather happy. They had us on this plot north of Champlain that was a tangle of rock and bramble. Ugh, horrible place. It's a real treat to be able to walk up the hill and take in the ocean. Your husbands must keep you busy. No, we can't handle Connor. The boys think they run the show, but the real bosses are right in front of you. I do not doubt it. No jo. Tu tak niekedy mútia maslo, to je jedna z vecí, ktoré sa dajú pozorovať. Veľmi zaujímavá činnosť. Keď chlapi pilia drevo, tak sa to dá pozorovať, alebo keď rúbu drevo. Ale teraz sa k niečomu nebavím. Dobre, takže ideme do mesta a ideme skúsiť tú ďalšiu misiu aspoň začať. Ty si došiel, to dloň. No dobre, no. Však je krásny. Ale hej, však všetky kone sú krásne. Len to není Apalosačov. LA, počkej, kto je LA? Počkaj, myslím, že musím zísť dole. On vyrába stoličku nejakú. Presne tak. OK, máme jedno. Takže to by sme mali. Len nám nezdrhol. Prečo by zdrhol? A myslím, že by sme tú epizódu mohli už aj ukončiť. No, vlastne už hej, už je kopa hodín. Dobre, tak vlastne prejdeme do ďalšej časti. Myslím teda do ďalšej časti mapy. Môžeme to ukončiť tu a zase sa zvítame potom, keď tam budeme. OK, dobre. Takže ďakujeme vám za pozornosť. Dúfam, že sme sa trošku zlepšili, alebo že sme si úplne neodradili všetkých divákov. A že sme sa trošku polepšili tým, že sme dokončili tú misiu, ako sa dalo. A vidíme sa teda na budúce. Majte sa pekne. Čau, čau.